Nemáme. Obchod je prázdny, není tu tovaru, takže čo vidíte, len práve toto je tu. Mäso aj kosti povedať nemám. No samozrejme, toaletní papír nikde není. Inej možnosti nemáme, keď tie regále nechceme mať prázdne, aby bol ten spotrebiteľ niečo mal, sme nútení toto prebrať. Nie som moc spokojná. A pri príležitosti dnešného dňa boja za slobodu a demokraciu sa spoločnosť Tesco rozhodla pre netradičnú komunikáciu. Milí zákazníci, každý deň sa vám prihováram, aby som vám povedala o širokých možnostiach výberu v Tesku. Ale dnes je to inak. Pri príležitosti 17. novembra prenechávam slovo tým, ktorí si kedysi vyberať nemohli. Som Juraj. Spred roku 89 si až príliš dobre pamätám podpunktový tovar. Dnes, 17. novembra, Tesco prenecháva priestor ľuďom, ktorí si nemohli vždy slobodne vybrať. Vypočujte si ich príbehy v Tesku alebo na slobodavýberu.sk. Volali to mliečna desiata a bolo to povinné. Vtedy každý kašľal na to, že mám laktózovú intoleranciu. Regály boli prázdne, chuť bola luxus a dôstojnosť bola tovar na príďal. Ja som rada, že tieto časy sú za nami a že dnes máme na výber. Ten obrovský mlynček na kávu, elektrický, v ktorom sme si mleli tú zrnkovú. Iná nebola. Mi fascinovalo, že keď prišlo auto okolo, tak som sa tešil a vždy som si prial, že raz bude mať auto tu znova. Večer, keď človek došiel z roboty, mnohokrát nemal už nič, žiadny čerstvý chleba, pečivo, mlieko. 89. to bolo podstatne chudobnejšie. Nie je to teraz lepšie, kvalitnejšie, veľký výber. Lebo tu nejde o mäso, ale o ľudskú dôstojnosť.